Keď sme sa presťahovali do nášho nového rodinného domu v Bernolákove, hľadali sme vykurovanie, ktoré bude spoľahlivé, cenovo dostupné a zároveň bezdymové. Po pozitívnych skúsenostiach so starším plynovým kotlom v predošlom bývaní sme si opäť vybrali moderný plynový kondenzačný kotol a sme s ním veľmi spokojní. Kotol nám bez problémov vykuruje celý dom cez podlahové vykurovanie a zabezpečuje aj nepretržitý ohrev vody. Už sa nemusíme obávať, že sa nám míni teplá voda. Pritokový systém ju dohrieva automaticky. Okrem komfortu sme však získali aj výraznú úsporu nákladov. Vykurovanie plynom je pre nás jednoznačne najvýhodnejšie nízkoemisné riešenie. S novým plynovým kondenzačným kotlom ušetríme až štvrtinu nákladov na kúrenie a teplú vodu. Úspora je oproti elektrickému kúreniu neporovnateľne vysoká. Za 14 rokov sme s plynovým kúrením len získali.